Hej ty dobrodruh, poď sa so mnou pozrieť zblízka na toto rybie oko. Vyber sa so mnou po Tatrách na 3 kroky. Krok prvý. Príprava. Vieš, ak sa hovorí, šťastie praje pripraveným. Tak nezabudni na prší plášť. Aj keď sa zdá, že ho nepotrebuješ, nikdy nevieš, kedy sa ti zíde. Ten môj je zelený, aby som splynul s prostredím ako taký ninja. Hajá! Jeden drsne, sexy spomalený záber s vodou, lebo však tá nesmie chýbať. Hydratuj sa, kočka. Správni chlapi možno mapu nepotrebujú, no históriu píšu živí a tí, ktorí sa nestratili. Čapica na hlavu, škuľky na oči a šlabuš na to popradské pleso. Krok druhý, výlet. Dnešnú prechádzku začneme na platenom parkovisku na Štrbskom plese. Už prvý smerovník ti ukáže, že celý čas ideš po červenej. Ležérnym tempíčkom ako ja, to máš od odbočky pri Heliose na Popradské pleso tak za hoďku. Hororová červená ťa bude sprevádzať celým lesom. Až na Popradské pleso šliapeš po skalách, tak dávaj pozor na členky. Nepozeraj sa však len pod nohy, aby ti neunikla všetka tá krása pred tebou. Ja sa boriť tatranskou prírodou nebojím. Inak vedel si, že s poistením v dôvere ťa pri plánovaných zákrokoch odvezú do najmodernejšej nemocnice Bory zadarmo. A aj späť domov, ale aj tak radšej pozor na nohy. Pri najbližšom smerovníku máš dve možnosti, zelená alebo červená. Ja počúvam svoj vnútorný hlas a idem po červenej. V zime však pozor, je to lavínový terén. Teraz lavína nehrozí, no stres. Zastav sa a dýchaj. Čo si cestou vypotil, to doplň v horskej studničke. Pomaly sa pred tebou začne otvárať Mengusovská dolina. Túto túru by si mohol zvládnuť aj so svojou babkou. Preto, ak ti dvíha tlak, tá túra, nie je babka samozrejme, maj sa na pozore. Tipy, ako ho znížiť, a nie len to, ti poradí linka pre zdravie od dôvery. No späť k túre. Posledné metre sú pred tebou. Ani sa nenazdáš, asi na Popradskom plese. Krok tretí, vychutnávaj. Mary, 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 Mary. Si sladká ako mandle v karameli. Mary, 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 Mary. Si krajšia ako všetky akvabely. Som očarený. Veď to najkrajšie máme u nás doma zadarmo. A zadarmo sa tiež prepoistíš za 3 minúty do zdravotnej poisťovne Dôvera. Keby ti ale predsa len bolo málo, tak nahoď krosná a hýbaj ho hore na rysy. Ale to už je iný príbeh. Si moja a ja tvoj. Si moja